Ale Marian vie štebotať, veľmi dobre. Čo toto je? Toto čo je? Stehli. No, podobá sa to na sikorku belasú, toto napríklad. Ale zelenú. Toto je sikorka čiernohlava. Ej, kohu. Kohu, a čo zubiera? Bezikus, bezikus. To je hrdlička, hrdlička domová. No a teraz daj andulku, ty bacher. No, stále sikorka. Nie, to je zachrypnutá andulka. No. Na penke.